Já bych se chtěla zeptat, když tady říkáš, že je třeba přijít na kořen věci. Často se setkáváme s tím, že se služebníci modlí bez vyzvání nebo bez toho, aby toho člověka líp poznali. Jak fungují tyhle modlitby? Víš čo, ono někdy modlitby můžou sloužit aj jako zaléčení těch rán. Prostě zaléčení rán to nie je vyléčení, ale zaléčení. To znamená, že prostě upokojí se to, ale tam to kvasí pod kožou. Rozumíte? Takže to je na škodu tí věci. Nechcel by som soudit to, ale může to být. Může to v konečnom důsledku sloužit jako oklamání toho člověka. Já jako náhle, já keď vidím, alebo někdo přijde ku mně, tak povím, otvor svoje srdce. Já nikdy prostě nie tak, no pomodlím se, pán ti požehnaj, pán ti daj to, pán ti daj to. Však on vie, že pán mu má to dať, ale prostě tam jsou zábrany, tam jsou nějaké defekty, tam jsou nějaké také prekážky, které ten člověk potřebuje dát preč. A keď se ty věci nedají preč, tak to je jen taká zaliečená rána. A většinou se to tak robí aj v cirkvi, protože my kazatelé a pastory máme málo času, že prostě tak zaliečíme, alebo tak, no už upokojí se pán to všetko, už urobil a tak ďalej. Ale tam toto, ty věci jsou. Treba ale dávať veľký pozor, to, čo som vám ešte chcel povedať, aby ste, keď slúžite týmto ľuďom, keď už je to už o službe iným ľuďom, aby ste si všimli, či Duch Svätý zobral spoločenstvo s tým človekom. A ako to vidíte? Viete, poviem vám príklad. Ja pri niektorých ľuďoch také veľké zázraky sa dejú, že sám žasnem, ako Alenka v Ríži divo, žasnem nad tým, že čo sa udialo a bez nejakej duševnej mojej námahy. Ale niektorým ľuďom, keď slúžim, to ako keby ma traktor prešiel, ako keby ma valec ešte trikrát hore dole prevalcoval, ledo sa viem pozbierať. A ja sa takýmto službám vyhýbam. Poviem, modli sa za to, aby ti pán ukázal, či je to tvoje srdce priame pred Bohom, alebo nie. Lebo proste služba, ktorú ti nepripravil Boh, ťa môže zničiť. Môže zničiť tvoju vieru, môže zničiť tvoje duchovné videnie, Ale keď je tá služba pripravená od Boha, Duch Svätý zoberie s tým človekom obecenstvo, tak ten človek plače, činí pokánie, proste korí sa, Duch Svätý na ňom pracuje a jednoducho ty ho už len ako chytíš za ruku a vedieš ho do tej slobody Kristovej. Ale ak niekto jednoducho ešte nechce odovzdať svoj život Pánu. Ja som, tak vám poviem, že mnohokrát s ľuďmi, najmä ktorí používali narkotika, je veľmi ťažká práca. A poviem vám prečo. Pretože tí ľudia majú v sebe jednu vec, a to vám poviem veľké tajomstvo, nevedia mnohí. Oni uchovávajú v sebe jednu myšlienku, že to, čo mi vie dať droga, mi nevie dať Pán Ježiš. Rozumiete? Buď tú emóciu, alebo ten zážitok, alebo ja neviem čo. Oni prechovávajú, títo narkomani, v sebe túto myšlienku. A ja s takým človekom, ja vám tak poviem, pokiaľ nevidím na tom človeku, že je zlomený, pokiaľ neprosí, aby som mu vstúpil na krk, lebo jednoducho nie je hoden, rozumiete, nejde do tej hlbokej pokory, ja s takýmto človekom nestrácam. Ja mu poviem, čo mu povedať mám, pomodlím sa, poviem, nech je Pán milostivý a dovidenia. A keď ty dojdeš tomu bodu zlomenia,
že Ježíš Kristus ti bude viacej ako ten pôžitok drogy, tak tedy príde, tedy sa ti bude venovať. Ináč stratíte toľko energie, stratíte, že tí ľudia aj po roku sa vám vrátia k tomu a jednoducho oklamú vás, okradnú vás, proste špatne ma nechá, ja nerozprávam voči nám ako manom. Ja hovorím voči tomu zlu, čo si oni uchovajú v srdci. A to zlo je to, ešte raz opakujem, že uchovávajú vo svojom srdci, že to, čo im vie dať droga, nevie im dať Pán Ježiš Kristus. A s takými ľuďmi sa nezaoberajte, nestrácajte čas.